Rodinné SUV model Hyundai Tucson je v aktuálnom prevedení vo svojej štvrtej generácii na trhu od roku 2020. Keď prichádzal na cesty, predstavoval veľmi vzdialenú a futuristickú budúcnosť značky. Prišiel s prednou maskou v tvare anielských krídiel a jemnými svetelnými líniami, ktoré si fanúšikovia veľmi rýchlo obľúbili. Nie nadarmo je jedným z najpredávanejších crossoverov v Európe. A hoci je na trhu už nejaký ten piatok, nám sa dostal na testy až dnes. V redakčnej garáži sme zaparkovali mild hybridné prevedenie vo výbave Play s 1,6 litrovým štvorvalcom, výkonom 132,4 kW a dokonca do 4x4, ktoré ocenia milovníci turistiky či lyžovania. Naše dojmy z jazdy sú veľmi príjemné. Pozrite sa spolu s nami, čo rodinné SUV Hyundai Tucson ponúka. Včerajšie zimné počasie rozbijame krásnou červenou farbou našej testovačky, ktorú testujeme tento týždeň. Je to Hyundai Tucson, ktorý vo svojej štvrtej generácii radikálne zmenil tvary. Tieto tvary už poznáme, je tu predsa od roku 2020, ale my sme sa k nemu dostali na testy až teraz, tento rok. Ak si môžeme ho porovnať s tou predošlou generáciou, ktorá bola viacej SUV-čkovitá ako crossoverovitá, hoci stále Hyundai nazýva toto auto ako SUV strednej veľkosti, alebo teda stredné SUV, tak tie zmeny, ktoré sa udiali hlavne teda na prednej maske, ale aj celkovo na postoji toho auta sú radikálne. Predná maska dostala VR-ovitý tvar, línie tenkých svetiel, ktoré sú zoradené horizontálne, takisto dostala iné tvary karosérie, inú zadnú časť a musíme povedať, že keď prišla na trh, tak veľa ľudí sa na ňu pozeralo dosť tak nedôverčivo, alebo teda neboli úplne s tou zmenou stotožnení, ale čo sa hovorí, čísla nepustia. Od roku 2020, ako toto auto prišlo na trh, tak je jedno z najpredávanejších, dokonca v roku 2022 bol aj najpredávanejším SUV strednej triedy v Európe. To znamená, že Hyundai sa pri dizajne štvrtej generácie tohto modulu nemýlil. Aby sme boli konkrétni, tak v našej redakčnej garáži sme aktuálne zaparkovali Hyundai Tucson s 1,6 litrovým štvorvalcovým benzínovým motorom, ale v mild hybridnom prevedení. O tom hovorí hlavne 48V, čiže 48V sústava, ktorá teda spolupracuje s štvorvalcom a v praxi to znamená, že nejakým tým spôsobom vám dokáže nejaké tie decka benzínu ušetriť a tiež je to auto o niečo ekologickejšie ako klasický spaľovací model. Ako sa môžeme presvedčiť, tak stále teda spadá do tej kategórie crossoverov alebo teda mestských SUV. Nechýbajú mu také detaily ako oplastované blatníky, oplastované spodky dverí. Opäť veľkým plusom, ako to vyzdvihujeme pri iných modeloch, je to, že prahy máte prekryté, to znamená, že dvere majú potiahnutý ten plast až pod prach, čiže nastupujete aj, povedzme, keď idete na lyžovačku alebo niekde do bláta, tak nastupujete s čistými gaťami. A tiež teda zmenou prešla aj zadná časť, ku ktorej sa potom dostaneme a môžeme povedať, že to auto oproti tretej generácii, tej predošlej, dostalo taký dizajnovejší, šmrncovejší nádych a dokáže aj napriek tomu, že má tie také dizajnové prvky viac futuristické, osloviť stále aj tú konzervatívnu časť spektra šoférskeho, ale teda dokáže osloviť aj povedzme mladšiu generáciu, ktorá po tomto automobile teda určite siaha veľmi rada, keďže ako sme povedali, tie čísla tých predajov sú naozaj vysoké. Ak sme hovorili o radikálnej zmene dizajnu, tak je najviac viditeľná vpredu. Štýl alebo motív anielských krídel, do ktorých usporiadali výrobcovia Hyundai svetla, alebo teda celú masku chladiča, je nositeľom doslova dizajnového odkazu tohto auta. Ako náhle vidíte tento aj svetelný podpis LED-kových svetlometov, aj prednú masku auta, viete, že sa jedná o nový Tucson, teda Tucson 4. generácie. Predná maska, teda, ako sme to už povedali, dokáže osloviť aj konzervatívnejšieho jazdca alebo konzervatívnejšieho šoféra, ale teda je určite určená pre mladú generáciu, ktorú Hyundai chce získať na svoju stranu. Ak by sme mohli porovnať povedzme s nejakou nemeckou konkurenciou, tak stále tí Nemci ostávajú o dosť konzervatívnejšie. Ak to chce nejaké tie krajšie tvary za stále relatívne dobré peniaze, tak Hyundai určite mu tú alternatívu ponúka. Pod kapotou modelu Hyundai Tucson, ktorý testujeme tento týždeň, hrá prvé husle 1,6 litrový štvorvalcový benzínový motor, ale nie je to len čisto spaľovací model, je to mild hybrid. Ak by sme si povedali teda niečo o motore, tak jeho výkon je 132,4 kW, krútiaci moment je 265 Nm. Sám o sebe na toto auto stačí. Hovoríme, že stačí, pretože ten výkon nie je nejak extra športový, pokiaľ si neprepnete do športového režimu. Vtedy zistíte, že naozaj vám stupnú otáčky a ten výkon je oveľa hravejší. A tiež sa nám páčilo napríklad to, že to auto zrýchlovalo úplne v pohode
aj teda povedzme do tých nejakých neúplne povolených rýchlostí maximálnych, ale nestrácal nejak dynamiku ani na diaľnici, ani na prvotriedkach, ani teda pri obiehaní, keď sme sa povedzme obháňali s niekým a podobne. Čiže hoci to auto vyzerá veľmi jemne a príjemne, dokáže byť aj trošku športovejšie. No ale vráťme sa k motoru. Teda, hovoríme o ňom stále, že je to mild hybrid a v praxi to znamená to, že okrem teda spaľovacieho motora je umiestnený v motore aj elektromotor, ktorý je malý, je umiestnený, ak správne hovorím, na kľúkovom riadeli a jeho vlastne funkcia primárna je to, že pri rozbehu vám niečo pomáha, takisto aj keď dochádzate do nuly, tak takisto pomáha povedzme udržovať otáčky, alebo teda nemusíte páliť benzín pri tom dochádzaní do nuly, ale čo je najbadateľnejšie a zistíte to vlastne aj keď sedíte v kabíne, tak je podpora držania otáčok, nazýva sa to režim pláchtenia, alebo respektíve tá hláška, ktorá je na displeji, tá vám ukáže, že plachtíte. Je to v podstate systém, ktorý vás udrží v otáčkach, keď povedzme idete po meste 50-kou, pustíte nohu z plynu a namiesto toho, ako pri štandardnom spaľováku, keď vidíte, že vám padá rýchlo za otáčky, tak ten štarter generátor vlastne vám drží otáčky v danej, alebo teda vám drží motor v daných otáčkach. Čo je super, lebo v podstate na rovine dokážete ísť ako keby na tú zbytkovú energiu elektrickú, ktorá je uložená v tom motore ešte nejakých tých pár metrov, pár 100 metrov na elektromotor. Ak by ste čakali od toho nejakú úsporu, že v litroch a podobne, tak tá skôr nebude. Skôr sa bavíme možno o nejakých mililitroch až deckách, ale stále je to dobre preto, že Hyundai vlastne môže spĺňať tie najprísnejšie emisné normy a teda ten elektromotor robí z tohto auta hybrid, to znamená, že ešte máme tu istotu, že aj do budúcnosti sa ďalej bude môcť vyrábať a nebudú musieť stiahnuť z trhu, pretože nebude spĺňať nejaké emisné normy. Motor teda sám o sebe dostačuje pre toto auto, aj keď povedzme v aute sedíte dvaja, traja, tak nemáte problém ísť aj temperamentnejšie. Keď chcete šetriť, existuje režim Eco, ktorý si navolíte na displeji. Ten vám sťahuje otáčky, peraďuje oveľa rýchlejšie, aby ste boli v čo najnižších otáčkach. Nie je až taký hravý, ale v podstate na mesto a na posúvanie sa nejak v kolónach postačí. Ak chcete teda mať výkon stabilný, nechcete sa nejakým spôsobom veľmi šetriť, ale nechcete ani, aby tie otáčky boli zbytočne vysoké, máte tam komfortný režim a teda keď si chcete užiť troška športu, prepnite si do športu. S týmito režimami, takisto ako aj s motorom, teda sa spája spotreba. No a tu bol nejaký ten, ani nie kameň úrazu, ale povedzme, že tu bola nejaká taká tá vecička, ktorá nás trošku prekvapila. Nie v dobrom. Keď sme jazdili, povedzme, po meste, hoci máme teraz minusové teploty, vykurujeme, jazdíme teda spôsobom takým, ako jazdíme v každom inom aute, čiže povedzme normálnym, zbytočne nejak to auto nepreháňame, tak tá spotreba bola dosť vysoká. Dostali sme sa do dvojciferných čísel pri, povedzme, že takmer 100 km, ktoré sme prešli po meste. Nebolo to úplne príjemné, ale potom sme si tak nejak povedali, že skúsme jazdiť ekologicky, alebo teda ekonomicky a ekologicky zároveň a skúsme nejakým spôsobom využívať tie v úvodzovkách hybridné funkcie toho auta. A začali sme teda viacej dbať na to, aby sme jazdili s tým, že keď sme sa rozbehli, pustili plynový pedál, začali sme dbať na to, aby sme, povedzme, čo najmenej sa posúvali na plyne v kolónach a podobne a dokázali sme tú spotrebu skresať teda na niečo v okolí 9 litrov, čiže z tých nejakých 12, ktoré nás vystrašil displej, sme prišli na 9 a tam sme pochopili, že áno, že ak chcete mať spotreby, ktoré udáva výrobca alebo sa k ním priblížiť, tak musíte trošku s tým autom spolupracovať a rozmýšľať. Ak teda vám na tej spotrebe nezáleží, tak teda jazdíte si úplne v pohode a neriešite to. Čo sa týka spotreby mimo mesta, tam sme sa dostali, povedzme, keď sme jazdili aj po Rakúsku alebo niekde, tak sme sa vedeli dostať kľudne pod 8 litrov, dokonca keď sme išli permanente okolo tej 90-ky, tak sme sa vedeli dostať dokonca aj mierne pod 7. Kombinovane počas nášho testu sa nám podarilo zajazdiť pod 9 litrov, čo stále berieme ako veľké plus na to, že je to 1.6 s turbom a zase už sme sa potom prestali obmedzovať, jazdili sme tak, ako by jazdil každý šofér, ktorý si kúpi to auto a chce na ňom jazdiť normálne v pohode a bez obmedzovania. Chcel som zavrieť teda kapotu a zabudol som, že vlastne nie sú tu žiadne hydraulické spery. Je to škoda, lebo povedzme, že takéto auto by si už zaslúžilo.
Zadná časť testovaného Tucsonu, a nielen testovaného Tucsonu, dostala takisto unikátny svetelný podpis, takisto ako aj predná časť, o ktorej sme hovorili. Čo to v praxi znamená? Že keď sa večer pozriete na auto, ktoré ide pred vami a zbadáte tieto svetlá, tak presne viete, že sa jedná o Hyundai Tucson. Hyundai teda išiel pri tomto modeli v tom roku 2020, keď ho priniesol na trh, naozaj do toho, aby si ho ľudia pamätali nielen teda podľa mena, ale hlavne aj podľa toho, ako vyzerá. A keď už sme pri zadnej časti, tak samozrejme nemôžeme vynechať kufor. Ten je v tomto modeli naozaj solídny. Jeho základný objem je 577 litrov. Keď sklopíte zadné sedačky, je to až 1756 litrov. To znamená, že naozaj, aj napriek tomu, že auto vyzerá zvonku veľmi kompaktne, tak do tohto kufra vložíte veľa. Okrem toho teda, že ponúkne tento základný priestor, nachádza sa tu aj, ako je to bežné, aj dvojité dno, kde dáte zase nejaké ďalšie drobnosti. A okrem toho, že má dvojité dno, tak ešte ďalšou veľmi praktickou vecou, ktorá je v tomto kufri, tak je určite sklápanie sedadiel priamo z priestoru kufra. To znamená, že sa nemusíte naťahovať, ale vystrelí jedna sedačka, aj ďalšie dve a sklopia sa takmer do roviny. V podstate skoro máte úplnú rovinu. Čiže aj keď potrebujete odviezť nejaký dlhší náklad, ktorý by sa nemal prehýbať, ja neviem, vymýšľam si, potrebujete doniesť veľké sklo na okno, tak si ho môžete sem položiť a ste v pohode. Nie, každopádne ten kufor je naozaj príjemný a preto je aj tento Hyundai Tucson nielen teda partnerom jednotlivca, ale určite aj dokonalým partnerom rodiny, pretože do tohto kufra sa vie zmestiť tak malá rodinka na nejakú dovolenku, ako je povedzme rodinka už so staršími deťmi. A keď teda hovoríme o tom priestore, tak ako je solídny v kufri, tak je solídny aj vo vnútri a to si ukážeme neskôr. Keď sme hovorili o veľkom priestore kufri, takisto musíme pochváliť aj priestor, ktorý Hyundai dožičil svojmu modelu Tucson vo vnútri. Čo sa týka posedu šoféra, tak nemôžeme sa sťažovať aj na to, že by mi kolenu niečo vadilo. Vo veľa autách máme ten problém, že je v podstate tá prístrojovka nejakým spôsobom vyhnutá, klenutá a podobne. Tu si koleno dám úplne v pohode a tým, že ide do priestoru a nemám tu žiadne veci alebo časti, ktoré mi zavadzali, tak mám taký pocit, že toho priestoru tu mám viac. Ak teda sedím tak, ako by sa sedieť malo, s tým, že sedačku mám skôr nižšie ako vyššie, môžem si dať ešte trošku viac do výšky, aby som lepšie videl na cestu. Viem sa posadiť aj za seba. Toho miesta tam ale pre toho dvojmetrového človeka naozaj nie je úplne nejak strašne veľa. Predsa ten rázvor 2680 mm nie je veľký, ale ak by sme išli aj na nejakú dlhšiu cestu, je zadná časť sedadla veľmi mäkká, to znamená, že kolená si viem dať aj pred ňu, ale keď sa trošku rozkročím, tak je to úplne v pohode sedenie, čo je plusom, že tá prostredná časť zadnej sedačky nie je nejakým spôsobom členitá, to znamená, že aj tu sa vie odviezť niekto menší, ale nie je taký rozmerný ako ja. A tiež sa nám ešte páči aj to, že vlastne sklon tých sedačiek, aj dĺžka sedu je taká, že vám zbytočne nenadvihuje nohy alebo netlačí vám ich dopredu. Čiže ak sme povedali, že v tom Tucsone je priestoru dostatočne, tak na to, aké je trieda auta, tak naozaj je tu toho priestoru dosť. Tiež čo je plusom, že tapacíry zadných, ale takisto aj predných dverí nie sú vôbec zbytočne nejakým spôsobom široké a teda aj ten priestor, ktorý máte na lakeť, alebo priestor, ktorý je teda do šírky toho auta, je naozaj stále dostatočne veľký na túto triedu. Ako sme už spomenuli aj v úvode, tak veľkým plusom je určite prekrytie prahov plastom, ktorý sa nachádza na spodnej časti dverí. Testovaný Hyundai Tucson má vo výbave Play. A okrem teda rôznych vymožeností, ktoré sa nachádzajú v interiéri, tak do súčasti výbavy Play patrí určite aj dvojfarebné prevedenie laku. Musím povedať, že je to naozaj veľmi športové, veľmi pekne to vyzerá. Je tu zase nejaký detail, ktorý ten automobil obzvláštni, ale našli sme aj jedno malé mínus, ktoré je teda spojené s tou dvojfarebnou kombináciou. Okrem toho, že teda je nalakovaná dočierna strecha, tak máme čierne aj lišty, ktoré sa nachádzajú na dverách, alebo teda na stĺpikoch dverí, na koncovkách dverí. A tieto lišty sú plastové, sú lesklé a sú čierne. Čo to v praxi znamená? Že keď otvoríte dvere, väčšinou ich zavriete v tejto časti a capky od rúk vám tam ostávajú. Je to možno taký detail, ktorý si všimnete, keď vám na ňu zasvieti slniečko, ale napríklad dneska slnko nesvieti, ale tak či tak vidíme, že naozaj tie stĺpiky máme odsapkané. Keď už hovorím o čiernych detailoch, tak toto auto dostalo takisto aj 19-palcové čierne disky. Okrem toho teda, že sú veľké,
čo by sme si mohli povedať, že môže teoreticky vplývať nejakým spôsobom na jazdu a môže byť tvrdšia, tak dostali aj 50 pneumatiky, teda ich rozmer je 235-50 R19, to znamená, že je vysoká. A keď sme aj chodili po nerovnostiach, tak veľmi dobre ich pohotili nielen teda gumy, ale aj podvozok, ale pravda, stalo sa nám, že keď sme išli veľmi rýchlo po nejakom výtlku, tak cítil sa mierny otras, respektíve cítil sa taký, povedzme, že nepríjemný zvuk s otrasom aj v kabíne, čiže povedzme ten podvozok by sme vedeli si ešte viac vedeli by sme si ho predstaviť ešte viac naladený na tie naše cesty, hej, slovenské, české, a tie, ktoré sú teda viac deravejšie ako tie, ktoré sú na západe, ale celkovo, keď sa pozrieme na to nastavenie, či už podvozku, ten jazdný prejav, alebo teda ako to auto drží na ceste, ako sa správa aj na tej nerovnej vozovke, tak musím povedať, že v podstate nejak extra nám tam nevadilo nič. Čiže aj v tomto je, povedzme, Tucson veľmi dobre pripravený na to, aby mohol teda vyraziť na cesty našej východnej Európy, nazveme to tak. Tak ako máme teraz počasie, ktoré je jesenné alebo povedzme zimné, tak s tým sú spojené určite aj špinavé topánky pri nastupovaní do auta. My sme si chceli urobiť teraz pekný záber interiéru a všimli sme si, že náš koberček je špinavý, hej, od toho nejakého štrku, piesku, blata, ktorý je, chceli sme si ho vybrať. A narazili sme na jeden drobný detail, ktorý nás teda trochu nahneval a vieme, že to hnevá aj iných majiteľov aut, ktoré sú z koncernu Hyundai Kia, ale nie len teraz týchto značiek, pretože tento systém používa viacero automobilových značiek a je to uchytenie koberčeka, ktorý máte pod sedačkou. Je uchytený takým spôsobom, že v dierkach, ktoré sú v koberčeku, je háčik. Ten háčik je vynikajúci na to, aby teda zadržal ten koberček proti pohybu, ktorý by ho posunul pod pedále. A na druhej strane, keď ho potrebujete ten koberček vybrať, ten háčik, jednoducho je to háčik, musíte ho vyklopiť, to znamená, že vyberáte si spod pedálu, uchopujete háčik a všetok bordel, ktorý máte na tom koberčeku, sa vám vysype do auta. Vytrhávať to alebo na silu ho vyberať vonku je blbosť, pretože si to vylomíte, takže toto je možno taká nejaká malá interiérová vada, ktorá nám v tomto aute vadila. Ale ako hovoríme, nie je to len teda model Tucson, sú to modely Hyundai, Kia, sú to dokonca aj nemecké auta, ktoré majú takýto systém. Na jednej strane vynikajúco drží, a na druhej strane je to dosť nepraktické, že si to, čo má byť čisté pod koberčekom, zašpiníte tým, čo na koberčeku ostalo. Interiér nášho testovaného Hyundai Tucson, tak ako aj interiér, povedzme, nehybridného, alebo hybridného, alebo iného modelu v tejto výbave Play, ktorú máme, tak, ako sme už povedali, je priestranný. Čiže aj väčší šofér sa tu necíti stiesnenie, hoci je to auto kompaktnejšie. Tiež musíme pochváliť, takisto ako aj vzadu sme to pochváľovali, takisto aj vpredu, nie zbytočne veľké tapacíry. Ich širšia časť je presne tam, kde si opierate lakeť, čo je praktické. A takisto musíme pochváliť to, akým spôsobom sú rozmiestnené jednotlivé ovládacie prvky na multifunkčnom volante, takisto vynikajúci výhľad na digitálny prístrojový štít, ktorý je pod ním, to znamená, že ten vrchný veniec a jeho výrez akurát urobia priestor na to, aby ste videli ten digitálny prístrojový štít pod tým, bez toho, aby vám niečo z toho venca vadilo. Takisto veľmi pekným detailom sú páčky, ktoré sú naozaj dizajnovo spracované tak, že nemuseli byť, ale Hyundai spravil niečo navyše, aby ste zacítili o ako keby triedu vyššie, hoci ste stále v strednej triede. Tiež musíme určite pochváliť rozmiestnenie infotainmentu a jeho displeja, takisto ako aj ovládacích prvkov. Tu už ale prichádzajú tie také nedostatky, ktoré väčšinou komentujeme aj v iných automobiloch, a to je lesklé prevedenie plastu, ktoré je tak na tomto stredovom paneli, ako aj na stredovom tuneli, kde sa nachádzajú tlačítka, ktorými si teda prepínate, alebo teda volič prevodovky, ktorý je tlačítkový. To je pre nás druhý nedostatok, to znamená, že lesklé plochy, ktoré sú síce krásne, veľmi dobre vyzerajú, ale pri odrazoch od slnka vás vedia oslepiť. Takisto ich máte non-stop zapackané prstami, lebo aj keď máte akokoľvek suché ruky, skrátka, ten otlačok prsta tam necháte. Čo je ale plus, aby sme teda povedali o tejto časti, je určite fakt, že je hoci len v pár stupňoch, ale stále mierne naklopená na šoféra. To znamená, že aj tomu šoférovi sa aj pri jazde, aj pri obyčajnom sedení naozaj lepšie na ten displej pozerá, takisto ako aj na celý panel. Predsa len spolujazdec nepotrebuje vidieť tak dobre ako šofér, ktorý to auto ovláda. Ak sme teda spomenuli volič prevodovky, že je tlačítkový, je to určite o zvyku, ale predsa len keď máte tu nejakú hlavicu, ktorá vám evokuje tú klasickú radiacu páku, tak si viete dať to R-ko, P-čko, N-ko, bez toho, aby ste sa museli pozerať. Je pravda, že keď cúvate a dávate si pozor či už do späťákov alebo do kamery a chcete sa prepnúť medzi P-čkom, R-kom alebo D-čkom,
niekedy sa vám stane, že vám tá ruka proste sklzne do iného stupňa a urobí to mierny chaos. Čiže určite sme zastancovia, povedzme, toho radenia, ktoré vyzerá aspoň trošku ako radiaca páka. Ak teda môžeme ďalej vyzdvihnúť, tak určite je to dizajnovo veľmi pekný prvok. Veľmi pekne to vyzerá. Zas je to nejaký ten nádych prémie, ako to hovoríme pri týchto autách strednej triedy, čiže nie je to vôbec zle. Ak teraz zoberieme si ďalej ovládacie prvky, stále ostali mechanické tlačidlá na vyhrievanie sedačiek, volantu, rozjazd z kopca a takisto parkovacie senzory a kamery, čiže to je plus, že to nemáte niekde na displeji. Tiež plusom je, že v podstate stále ešte aj tieto prvky, ktoré máte síce na dotykovom paneli, ktorý je pod displejom, tak neovládate displejom. Hej. Čiže nemusíte sa nejakým spôsobom až tak veľmi zameriavať na to, čo vám tá obrazovka ukazuje, ale viete si už asi počase zvyknúť, že kde sa čo nachádza, ale je pravda, že dajme tomu zvyšovanie teploty plus mínus, hej, je také, že musíte sa trafiť na tú šípočku, to znamená, že musíte sa na to pozrieť. Hej. Nie je to nejaký ten kolečkový gombík, alebo teda to nastavovanie, ktorým krútite do plusu, do vyššej, nižšej teploty, čiže je to niečo, na čo sa musíte pozrieť. Trošku vám to ten zrak naozaj z toho sledovania premávky stiahne na tú stredovú časť. Ale poďme teda ďalej, okrem toho, že teda automobil vyzerá naozaj veľmi stále prémiovo v tejto triede, aj v tejto výbave, tak chceme pochváliť aj sedačky, hoci nie sú kožené, sú látkové, sú mäkšie, čo znamená, že v meste to určite oceníte a ani pri cestovaní, keď sme prešli povedzme na jeden vrz nejakých 250, povedzme 300 km, tak chrbát zadok nás neboli. Čiže teoreticky na takéto trasy je fajn. Uvidíme, ako to bude pri ceste do Chorvátska, či nevidíte z auta polámaný alebo nie, ale na tieto trasy, ktoré sme prešli, tak tie sedačky sú fajn, bez problémov. Takisto môžeme aj vyzdvihnúť priestor, ktorý sa nachádza pred spolujazdcom. Nie je tá prístrojová doska na neho veľmi natlačená, hej, čiže je tak urobená, aby toho priestoru tí pasažieri naozaj tak vpredu, ako aj vzadu mali v tomto aute čo najviac. Okrem teda sedenia, ktoré je kvalitné, tak určite si obľúbite aj teda prvky, ktoré už povedzme v moderných autách by mali byť. Sú tu dve USB-A nabíjačky, respektíve USB-A porty. USB-C-čkový port tu nemáme. Je tu potom aj odkladací priestor na telefóny, čiže káblom si viete nabiť. Okrem toho je tu 12V, 180W nabíjačka. Sú to také veci, ktoré teda určite potešia. A okrem toho je tu aj vlastne plocha na bezdrôtové nabíjanie telefónu, čiže Hyundai naozaj myslí aj na to, že teda aj do aut strednej triedy, strednej vyššej triedy potrebujete dať nejaké tie nové technologické prvky a v tejto výbave Play, ktorú aktuálne máme, tak ich má. A keď hovoríme o výbavách, je určite s nimi spojená aj cena. V základe dostanete Hyundai Tucson so spaľovacím motorom za 26 000 aj niečo. Sú to ceny, ktoré sú aktuálne teraz, keď auto testujeme, čiže v decembri, po novom roku sa určite ceny budú nejakým spôsobom meniť, akým, to sa necháme prekvapiť, ale táto testovačka aktuálne stojí 34 300 aj nejaké drobné a mali sme takú rozpravu, že či je tá cena tohto autu adekvátna. Keď si človek povie, že kedysi koľko stáli auta a podobne, tak sa môže pozastaviť nad tým, že tá cena je vysoká, že sú tie ceny prestrelené. Na druhej strane, keď sa aj na to auto pozriete, ako vyzerá, keď si pozriete, že za tie peniaze dostanete, keď si pozriete, že naozaj akú cestu prešla značka Hyundai a akým konkurentom, povedzme, tých tradičnejších európskych značiek na trhu teraz je, tak myslíme si, že tá cena, hoci sa nám môže zdať, že je vyššia v porovnaní s dobami minulými, tak za toto auto je naozaj adekvátna a keď si to porovnáme s tou trebárs s nemeckou konkurenciou, tak za tie peniaze, ktoré za toto auto dáte, tak naozaj dostanete to, čo by ste za ne mali dostať. Čiže nie je to tak, že ešte musíte k tomu pridávať ďalšie tisíce, aby ste mali pomaly ABS-ko, nie to samozrejme srandujeme, ale tá výbava, ktorú v tomto aute dostanete, tak je tomu adekvátna. Nám sa táto cena doslova pri tomto aute zdá taká, že je presne taká, aká má byť. Ako sme už uvedli skôr, tak interiér testovaného modelu Hyundai Tucson vo výbave Play je naozaj veľmi príjemný, prémiovejší, ako je celková trieda automobilu a takisto by sme mohli povedať, že uhladený a všetky ovládacie prvky, ktoré sú tu, tak nie sú zbytočné, ale sú dokonale využiteľné. Stredobodom interiéru, alebo teda prístrojovej dosky je displej infotainmentu, ktorý má uhlopriečku 10,25 palcov. Je dostatočne veľký na pomer toho, že aký je veľký automobil. Pod ním sa nachádzajú, teda ako sme už spomenuli, tlačidla, alebo teda dotykové plochy
časti, ktorá nahradila klasické mechanické prepínače. Na jednej strane je to teda niečo modernejšie, niečo zaujímavejšie, na druhej strane predsa len nejaký ten pohyb po tých tlačidlách alebo imaginárnych tlačidlách, ktoré sú tam, tak je o niečo zložitejší a musíte sa naozaj pozrieť alebo teraz zložiť zrak zo sledovania cesty na to, aby ste si vedeli, dáme tomu, prepnúť hneď na prvý navigáciu. Keby tam boli tlačidlá, ktoré povedzme, že boli v predchádzajúcich modeloch, tak bolo to prepínanie medzi jednotlivými funkciami jednoduchšie. Na druhej strane je to zas, čo sa týka dizajnu, niečo modernejšie, novodobejšie a vyzerá to dobre. Ako si môžeme všimnúť, tá plocha teda je lesklá, čiže budú sa tam vidieť tak capkanice, ako je teraz sa tam vidí prach. Hoď to utriete 3 krát do dňa sa vám tam znova ten prach objaví. Čiže to sú také nejaké tie nepraktické drobnosti týchto lesklých ploch, ktoré máte v interiéri. Okrem teda displeju, ktorý je určený pre infotainment a teda, ako sme už spomenuli, je mierne naklopený na vodiča, tak sa pod volantom nachádza aj displej digitálneho prístrojového štítu. V podstate, čo sa týka grafického spracovania, tak ako aj displej infotainmentu, takisto aj digitálny prístrojový štít je v Hyundai nielen tomto, ale v jeho súrodencoch naozaj graficky krásne spravený. Okrem teda tohto pohľadu, ktorý nám sa naskytuje pri režime Eco, pri prepínaní jednotlivých režimov sa teda menia aj zobrazované, povieme to ľudovo, budíky, ktoré naozaj vyzerajú veľmi, veľmi pekne na to, že stále sa bavíme teda aute zo strednej triedy, športový režim červený. Komu sa to nepáči, je tu naozaj vysoká miera individualizácie a nastavení podľa požiadaviek šoféra. Môžete si to úplne zrušiť, nebude sa vám meniť žiadna téma, alebo vám ostane len jedna pre všetky režimy. Mali sme už videa, kde sme si to ukazovali, vyslovene pri modeloch Hyundai, čiže je tá možnosť tých nastavení naozaj strašne veľká. Okrem teda toho, že máme pred sebou teraz nejaké informácie o jazde, na volante, ktorý je multifunkčný, sa naozaj veľmi jednoducho preklikávate medzi jednotlivými časťami menu. Keď si to porovnáme s nejakými, povedzme, s českou konkurenciou tejto značky, tak naozaj toto je niekoľkonásobne jednoduchšie a určite intuitívnejšie spravené aj pre človeka, ktorý, povedzme, doteraz digitálny prístrojový štít nemal. Čiže pohybom hore-dole na ľavej strane volantu si preklikávate jednotlivé zobrazovacie prvky aktuálne jazdy. Ďalej pokračujete na navigáciu, informáciu o vozidle, ktorý je tam naozaj veľmi veľa. Potom sú tu nejaké nastavenia prvkov, úroveň pozornosti, asistenti. Z volantu si viete, povedzme, že napríklad tuto máme asistenčné prvky, ktoré tu sa vám zobrazí hláška, ktorá hovorí o tom, že keď potlačíte OK, presuniete sa do nastavení. Tie nastavenia realizujete na displej infotainmentu. To znamená, že samozrejme počas jazdy je to veľmi nepraktické, dokonca neodporúča sa to robiť vôbec, ale keď takto stojíme ako my teraz, je to úplne v pohodičke, viete si pozrieť, o čo sa jedná, povedzme bezpečnosť pre jazdné pruhy. Ide vám na nervy, že vám to stále vracia od stredu vozovky do stredu pruhu. Vypnete si, vybavené. Zmení sa vám teda aj grafika na displeji. Sú to drobnosti, čo by niekto povedal, však je to len nejaká grafická repetička, ktorá sa vám prehodí. Nám sa to páči, lebo tu vidíme, že aj tí Juhokorejčania chcú veci dotiahnuť nejak do konca, aby vyzerali, aby ste si nepovedali, že je to také, že juhokorejské, odflaknuté alebo niečo. Nie, vôbec. Nemôžeme takto povedať. Je to urobené veľmi, veľmi príjemne. Čiže to je nastavovanie. Keď už teda sme pri displeji infotainmentu, tak zas aj tu musíme naozaj povedať, že tie jednotlivé pohyby na tom displeji sú veľmi jednoduché, aj keď sa potrebujete dostať do nejakých ďalších častí menu. Nebudeme si klikať na každé, lebo to by sme tu strávili hodinu, ale povieme si len naozaj v skratke, že nastavovania alebo teda prepínanie sa medzi prvkami je veľmi jednoduché. Média, pripojenie telefónu, Android Auto, Apple CarPlay nechýba, rádio má DAB funkciu. Tiež keď vôjdeme do rádia, to nastavovanie je úplne jednoduché, máte tu nejaký zoznam, nejaké, skrátka sú tu veci, ktoré teda by ste od toho displeja očakávali a sú ešte k tomu aj graficky príjemne spracovaná navigácia. Navigácia vyzerá takto, čiže ukáže to, čo má. Nie je teraz nejaká úplne, nádherne graficky spracovaná, je skôr funkčná ako dizajnová. Čo sa týka navigovania, tak akože nesťažujeme sa, keď neznášate zvuky, ktoré vám rozpráva teta alebo ujo z navigácie, tak nemusíte sa prehrabávať menu, ale viete si ich úplne jednoducho
vypnúť, hej, čiže vypnúť respektíve zapnúť. To znamená, že to sme ocenili, pretože sme neradi, keď nás niekto komanduje pri našej jazde. Takže to sú naozaj také drobnosti, ktoré vám spríjemnia to cestovanie. Ak teda hovoríme o interiéri ako o dizajnovom prvku tohto auta, tak musíme určite vyzdvihnúť aj páčky, ktoré máte na smerovky a na stierače, alebo teda svetla a tak ďalej. Okrem toho, že sú to páčky, je to v podstate funkčný prvok, na ktorý sa nejakým spôsobom nejak extra ani nepozeráte počas jazdy, tak tieto mohli byť obyčajným kusom plastu, nezaujímavým, ale Hyundai si pri tejto 4. generácie Tucsonu dal záležať na takých drobných detailoch, ako povedzme sú ich otočné koncovky a tie urobil v takom dizajne, ako je dizajn masky chladiča. Čiže zase je to taká drobnosť, ktorá to auto robí zase o niečo štýlovejším a krajším. Čiže je to možno niečo, čo si ľudia nevšimnú, ale my sme si také dačo všimli a nám sa takéto detaily páčia. Čiže toto je, čo sa týka interiéru. Ako hovoríme, ak by sme si chceli prejsť naozaj komplet celým infotainmentom a tými jednotlivými prvkami, hej, nastavovacími tohto displeja, tak teda trvalo by nám to dlho, ale musíme povedať, že teda čo si všimne šofér, keď si do neho sadne, tak je určite jeho veľkosť, ktorá zodpovedá a takisto aj to grafické rozhranie je veľmi príjemné. A ako hodnotíme rodinné SUV Hyundai Tucson my? Model Hyundai Tucson by nebol jedným z najpredávanejších SUV modelov v Európe len tak pre nič za nič. Svoje postavenie si musel doslova vydupať. A páky na to veru mal. Pomocou futuristického, no stále triezveho dizajnu dokáže osloviť tak mladú, ako aj staršiu generáciu motoristov. Pod kapotom našej testovačky pracoval 1,6 litrový štvorvalec, ktorého výkon je síce dostatočný, no dopriali by sme mu skôr 2-litrový nafťak. Predsa len je to už väčší automobil. Benzíňak nám pri povolených rýchlostiach postačoval na pohodovú jazdu. K nej prispievali aj dobre vyladený podvozok a pri jazde na snehu aj 4x4. Spotreba benzíňaku sa nám ustálila po skončení testu na hodnote 8,2 litra, čo je úplne adekvátne motoru a hmotnosti auta. Interiér nám ponúkol prevedenie automobilov vyšších tried, čo je veľkým plusom tohto modelu. Jediná vec, ktorá nám tu vyslovene vadila, sú tlačidlá vodiča prevodovky. Do kufra, aj keď sa to na prvý pohľad nezdá, vmestíte v základe 577 litrov batožiny. Po sklopení sedadiel dokonca 1756 litrov. Základná cena modelu je 26 790 eur. Naša testovačka vo výbave Play stála 34 890 eur a musíme uznať, že tento automobil je plne hodný svojej ceny. Testujeme zrýchlenie Hyundai Tucson 1.6 mild hybrid 4x4. Máme 1 stupeň a sedieme tu dvaja cez 210 kg, keďže nám začali tie vianočné trhy. Tak ideme na to. 3, 2, 1, štart. Snaží sa to, ale nie to až také presvedčivé. Kúdole. Režim šport. Vyleteli od nás. Režim šport, vidíš, to som zaujímavé. To nevadí, to sa vidí. 3, Ale 2, botačky hore. 1. Nie, zakapáva to. Nič. Ništ. Ani prd. Žiadne rozdiely. Ani sa mi nezdá, že by išiel rýchlejšie. Ting. Takto sa cúva na Hyundai Tucson 1.6 mild hybrid. Ting. Ving. Ting. Keď si chcete dobre zaklikať. Takže dobre, tu by som sa viac naradil, ale to je také, že tik, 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 že to je také... Ja už som 8 rok na penzii, takže... Ale večer tu je totálna čma teraz. Viete, šetrí sa, ale už, ja už som si zvykol už. Už to poznáte hlavne. Nebaví ma už niekde lapzovať hore dole. Hej. Pondelok idem kamarádovi na ruky, ten je vdovec. Tak som mu kúpil 4 litre vína. Ja som mal narodeniny a vždy takto, keď on ma posedíme od tej 12.
do tej 4:30 a idem domov. Občas idem na to.